Ja už v 1936 roku som bola zapojená do práce komunistov. Nebola som ešte síce členkou, som až v 46. roku vstúpila, ale som v strane už pomáhala. Potom sa zakladala v Martine ženská organizácia. Tá organizácia sa menovala Solidarita. To bola založená pri stranickej organizácii. Ženy pomáhali strane. No tam sme rôzne akcie mali. Potom už keď v Nemecku u Hitlera začali prenasledovať komunistov, židov, tak sme do Martina dostali, mali sme oblastnú tajomničku zo Žiliny, dostali sme do Martina jedného emigranta nemeckého, ktorého sme v mojom vlastnom byte s manželom ukrývali až nejaké 2 roky. Potom toho zobrali zase inde, zase doniesli jedného vysokoškoláka. Keď toho zobrali, zase prišiel 3, takže 3 sme týchto nemeckých emigrantov u nás ukrývali. Potom sme ešte mali detský tábor tu na. To bolo 40 detí. A to boli deti zo Sudet. Zase súdruhov, ktorí boli už uväznení. Tak sme tie deti zobrali a tu nás sme mali celé školské prázdniny s nima, ten detský tábor. V 41. nás pozatvárali, bolo nás 12 zavretých. Ja som bola, manžel bol zavretý, sestrina dcéra, až do 42. roku. V 1942. nás vypustili v Ružomberku, sme boli väznení. No potom sme sa zase len chytili do ilegálnej práce. Zase sme pomáhali. No a ja, keď sa už pripravalo povstav, vojaci, keď chodili na cvičenia, nehávali náboje, zbranie. Ja som tie zbranie z tej hory donášala domov a u nás sa potom rozdeľovali, keď sa utvorila Národná stráž.